Slnečnica ako dominantná rastlina, od ktorej zvlášť závisia včelári v Banáte, si už 10 ročia užíva svoj deň. Podujatie v organizácii Zväzu včelárskych organizácií Vojvodiny každoročne prebieha v období jej kvitnutia v rozličných osadách tejto časti Vojvodiny a tohto roku je poprvýkrát hostiteľom Kovačica. Jan Durgala z Kovačického včelárskeho spolku uvádza, že pre domáci spolok je to významné preto, lebo je to príležitosť vymeniť si skúsenosti, keďže sa podujatia zúčastňujú výrobcovia medu z celej Vojvodiny. Pre nás je to veľká čest. Tu prídu nám hostia z celej Vojvodiny, to sa predsedovia aj sekretári, s ktorými sa budeme ďalej rozprávať o podujatí nejakého a nakoniec aj čo sa nám stáva po celej Vojvodine, a pretože tento rok dosť taký ťažký. Všetko prišlo oveľa skôr, od 2 do čak 3 týždne. Znamená, vy ste mysleli zrichtovať včelu, aby ona to doniesla. Čela sa sama priprema, ináči je pomoc čelára. Druhú, trvá veľmi krátko. Takže značím naozaj veľa robiť s čelami, aby ste vy prišli po výške medu, ktoré sú pre vás a ktoré myslíte niekedy aj nahať pre nich. V našej obci máme, ďakujem pánu Bohu, že máme veľa rôznych druhov, znamená ako čo je olejová repka, máme agát, máme kvetové, máme slnečnicu, ako čo najviac ju je to, áno, a to je aj spas pre naše včelárstvo, väčšinou. Aj máme taký čierny, alebo čo by vrali medliku, to je väčšinou pri vode. Zhromaždenie vojvodinských včelárov za cieľom edukácie, výmeny skúseností, preberania problémov, možných riešení a vzájomného nadväzovania kontaktov sa v organizácii zväzu koná viackrát v roku. Deň slnečnice je iba jedno z nich. Naša čelárska organizácia spolu zorganizuje podujatie Martovsko savetovanie v Novom Sade na veky prvá nedeľa marci mesiaci, kde tu môžete sa šakovať naučiť, to je edukatívna, ktorá sa održáva na poľoprivrednom fakultete v Novom Sade. Potom máme dane lípe, ktoré sa održávajú isto v júni mesiaci, prevažne v Srieme, pri Frúškej hore, normálne stále je druhé mesto organizátorov. Aj máme dni slnečnice, kde sa održiava vo ľakerom meste v Banáte. Samozrejme, toho roku sme ho dostali my, Kovačici. Dokopy sa v Kovačici stretla 50 včelárov z viacerých miest Vojvodiny. Prijatie hostí bolo v miestnom spoločenstve, kde hostitelia privítali i výkonný výbor Zväzu včelárskych organizácií Vojvodiny v čele s predsedom Sašom Čolakom. Ako menovaný poznamenal, cieľom podujatia je edukácia a prehľad práce v teréne, spoznávanie sa s výzvami, problémami, ale i príkladmi dobrej prax. Keďže sa včelári nieraz stretávajú s ťažkými obdobiami, jednotlivci našli najkreatívnejšie spôsoby využívania včiel a včelých produktov. Tak napríklad, ako prezradil predseda Kovačického spolku Jan Durgala, jeden z ich členov, Dušan Ďurica z Kovačice, vo svojej práci využíva i včelí jed. Preto menovaní boli hostiteľom edukačnej prednášky pre hostí z celej Vojvodiny. Všetci spoločne okrem toho navštívili i galériu sitného umenia a umeleckú rodinu Nemčakovcov.